Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu by som vám chcel povedať a pozdraviť vás zo záhrady. Aj keď teraz mám dosť smutný deň, určite ste videli, že mačku nám zrazilo auto. A včera som robil aj video, sme ju pochovali, tak som jej bol teraz sviečku zapáliť. Sme jej spravili hrobček, aj krížik. Nedozila sa ani 7 mesiacov, nemala ani mladé. Ešte ten deň, prevčerom sme pekne som ju nakrmil. Ešte sa s nami rozlúčila, no mene chcela ísť s nami, skrábala na dvere a včera ráno volal sused, že ju našiel mŕtvu na ceste. Celé oko mala vytečené. Vyzerá to, že ju auto zrazilo. No. Aj keď neviem ako, bola dosť taká šikovná, rýchla, ale alebo ju niekto nasval, nejak zrazil, neviem, fakt. Je to fakt dosť smutné. Neviem, jak to teraz bude všetko. Aj teraz, keď som sem išiel, tak nikto ma tu neprivíta. Žiadny kocúrik, neviem, čo sa s ním stalo. Ten zmizol ako prvý, kto vie, či zje, či ho niekto má, alebo či tiež už je niekde zakopaný chudák. Ale toto mačičko ma dostalo. Včera som pridával aj nejakú fotku do komunity na YouTube, jedno video. To druhé som radšej nepridával. Jak mala to očko vytečené, to bolo také dosť, to by mi aj YouTube asi zablokoval, tak to som radšej nepridal, ani tie ostatné fotky. A ešte som dal takú anketu vlastne, že koľko mám mačka vlastne životov, bo sa píše, že 9 životov, 7 životov a takéto veci, tak neviem. Zatiaľ mi niekto tam dal, hlasoval v tej ankete, že ako 9 životov. Mám mačka vraj a do komentára mi niekto napísal, že sa pýtal nejakého zverolekára. Aj nejaké meno tam napísal do komentára, veď keď si prečítate pod tou anketou, tak že vraj má mačka jeden život. Dá si auto, keď ju zrazí, tak jasne, že má len jeden život. Nemá šancu prežiť. Tak neviem, čo by som vám ešte také povedal. Keď ja z týchto videí nič nemám a teraz som si objednal nejaké veci na tú outdoorovú kameru, len tiež už nemám peniaze a v Datarte je také na zápeste na tú kameru, čo som si objednával ešte predtým, než sa toto v macke stalo, len teraz vlastne neviem, či si to kúpim, bude to asi 16.30 alebo tak nejak, alebo 13.60, už si nepamätám tú cenu, tu som 13.60, ale to na to zápečne neviem, či použijem, ešte som si objednával to na celo, na tú kameru, len to bolo až z Česka, tiež iba s kuriérom, alebo tie balikomaty a paketa, len ja nemám kartu, tak neviem, jak ten kuriér, jak budem na tom, jak budem doma, alebo tak uvidím. Jak to všetko bude, jak to všetko dopadne. Tak to by asi bolo všetko zatiaľ. Tak vám teda ďakujem za komentáre a za odbery. A majte sa pekne, ahojte.